Teraz si ukážeme použitie sieťovej opierky hlavy u ergonomického nosiča Patapum v prípade, že nám dieťatko zaspí v polohe na bruchu. Tento nosič má sieťovú opierku pripnutú k telu nosiča 3 cvokmi, takže pokiaľ chceme si sieťovú opierku použiť, musíme ju najprv odopnúť a opierku uvoľniť z gumičiek a rozprestrieť. Potom si znova opierku zapneme pomocou cvočkov. Teraz si stačí už len opierku zdvihnúť a vzadu s pomocou karabiniek zapnúť šnúrky do očka a dotiahnuť šnúrky tak, aby nám opierka pevne držala hlavičku. Tak. A môžeme pokračovať v ceste.